Sacharidy a opuchy. Sme v reštarte a ak to trochu preženieme so sacharidmi, okamžite máme opuchy pod očami. Som včera to prehnala so sacharidmi. Určite to aj ty poznáš. Ráno sa zobudíš a máš pod očami vačky, ako keby si spala na letisku. Pozrite sa, to isté sa stalo mne. A to len a len preto, pretože som včera si dala viacej ovocia ako bežne. Moja pečeň už nestíhala odbúrať cukry a tak telo začalo naväzovať vodu. A práve tadiaľ to po podočí je najtenšia vrstva pokožky a tam sa najrýchlejšie prejaví táto zadržaná voda. Sacharidy vplývajú ešte aj na to, že sme také akoby nemasné, neslané. To vážne mám ísť dneska niečo robiť, to vážne mám dnes podať na to, pretože tieto opuchy zlikvidujem hydrogelovými vankúšikmi, ale na druhej strane potrebujem odľahčiť trošku aj tým ladvinám, ktoré ten cukor fakt nevládali odbúrať. Ak ešte stále pochybuješ o tom, či sa máš pridať do nášho projektu Cestanier k pleti, tak áno, riešime tam aj takéto vychytávky a áno, určite ti to odporúčam, pretože strava má vplyv na našu kvalitu pleti o mnoho vyšší, ako si ty sama dokážeš predstaviť. Možno si to nevieš predstaviť, lebo sa nikdy o to nezaujímala, ale my áno. Ak nechceš bávať bežne takéto opuchy pod očami a zbaviť sa aj opuchov, aj iných neduhov na pleti, napíš do komentára chcem a pošlem ti link.